deti, nech je tento čas pretkaný modlitbou za pokoj a dobrými skutkami, aby sa pocítila radosť z očakávania kráľa pokoja vo vašich srdciach, rodinách a vo svete, ktorý nemá nádej. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Ahoj Mária, čo tu robíš? Čakám na kráľa pokoja. Vraj príde až po advente. Áno, narodí sa na Vianoce, ale Panna Mária povedala, že ho máme čakať inak. Ako inak? Panna Mária hovorí, že sa máme modliť a popri tom konať dobré skutky. Hovorí teda, že náš deň má byť popredkávaný modlitbou a dobrými skutkami. Kedy sa mám modliť? Modliť sa môžeme ráno, keď sa Cestou do školy? Alebo večer, keď ďakujeme za celý deň. Ale modliť sa dá aj počas dňa, pravda? Áno, napríklad môžeme krátko poprosiť za smutného spolužiaka, alebo odovzdať chorého kamaráta, alebo poprosiť za pokoj do srdca nervózneho učiteľa v škole. Osobitne v advente sa môžeme spoločne modliť na rorátnej svätej omši. Stačí, ak večer pôjdeme skôr spať, aby sme ráno vládali skôr vstať. Aha, a čo tie dobré skutky? Panna Mária nás učí, že dobré skutky môžeme konať tam, kde sme. Napríklad Môže mame pomôcť tak, že postrážim mladšieho súrodenca. Alebo umiem podlahu. Alebo si sám urobím úlohy do školy. Zavolám starým rodičom. Haló, babka. dôležité je, aby sme vedeli, že aj dobrý skutok môže byť modlitbou, ak ho robíme s láskou a radosťou. Ježišu, odovzdávame Ti naše srdcia. Pomôž nám pripraviť sa na Tvoje narodenie spolu s Tvojou matkou Máriou. Nech nám Panna Mária pomáha modliť sa a konať dobro tam, kde je to potrebné. Nech nám pomôže pochopiť, že aj dobrý skutok môže byť modlitbou, aby aj cez nás svet pocítil nádej. Mária, kráľovná pokoja, oroduj za nás.